političan. Cieľom tejto našej historickej návštevy je vyjadriť podporu všetkým procesom, ktoré Čierna Hora absolvuje a ktoré ju čakajú. V našich parlamentoch bojujeme s tými istými problémami. Stáročia sme snívali o vlastnom štáte. Sme tí šťastní a tie šťastné národy, ktoré môžu povedať, že máme vlastný štát. Nikakvo obtrečenie, že to byť nezgodná politická príča, jer my sme baš prijateľom da našim prijateľmi slovačke. Prípadná, že ste sa aj vy, že ste aj vy rokovali a my sme rokovali a všetko je v poriadku. Tokom spole godine samo bile posto naše presne. Potom mali sme našli u slovenský ministr odbrany, školstva a financií v Čiernej Hore, takže máme iné. Ministar nauke i istraživanja obrazovanja. Sve države kod nas su bili ministri, da prije svega u oblasti ekonomije možemo da napravimo tu saradnju.